Chalupárčenie vie učarovať aj mladým. No, moji kámoši, keď tu boli prvýkrát, ešte keď sa to stávalo, tak sa ma pýtali, že či som sa zbláznil ako. Ktorí smelo spájajú moderné s tradičným. No a keď sa to v lete celé zazelená, tak sme tu úplne skrytí a máme tu súkromie iba pre seba. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.